vyhrá Španielsko World Cup, alebo Brazília, alebo Francúzsko? To sa dozviete v tomto videu, tak poďme na to. To je moja predikcia na majstrovstvá sveta, ktoré sa práve začínajú dnes. Tak poďme na to. Dneska idem predikovať, kto vyhrá majstrovstvá sveta podľa mňa. Aj skupiny tu dáme. Podľa mňa v tejto skupine v Ačku, už je prvé Mexiko, tu budú mať domácich fanúšikov, jak sa to robí, alebo takto. Podľa mňa je to absolútne jednoduché. Mexičania spália favoriti. Na druhé dávam Koreu. Sorry bratia Česi, ale tak. Ja si myslím, že Korea je troška lepšia. Jasne, môžete prekvapiť. Ja si to tak myslím, že vy remizujete proti Koreji, ale podľa mňa Korea viac roztreska túto Juhoafrickú republiku, južnú, alebo jak sa to volá. A tak preto som aj naznačil, že Čechov dám tretích. A nebojte sa, potom vidíte, ja vás nechám postúpiť, ale z tretieho miesta. A túto Južnú Afriku nechám ako druhú. Poďme do Bčka. Nám zase domáci tým Kanada. Švajčiari sú výborní, ale proste v takej atmosfére sa ti podľa mňa bude hrať zle ako tí Švajčiari. A pre Kanadu ako dobré, ale Švajčiarov dávam druhých. Bosnu dávam tretieho, to sú proste, to je moja krajina, proste Bosnu milujem a Kajta dávam štvrtý, lebo však tí proste aj na mojom World Cupe tí nič nespravili. A potom ešte si predikujem aj to je najlepší strelec a dám ešte aj počas toho, ak budem toto hovoriť, tak sklamanie turnaja a aj nejaké prekvapenie, čo si ja myslím, čo sa dá kľudu sa mi tomu. V tejto skupine dám prvú Brazíliu. Ja si Brazíliu veľmi idem, takže ja Brazíliu budem dať veľmi ďaleko. Na druhé, jak som pozeral aj nejaké videjka, dávali všetci Maroko a ja spravím zmenu, ja dám Škótsko, iba kvôli tomu, že sa mi ľúbi, jak oni proste hrajú. Maroko dám tretie, síce je to najlepšia africká krajina, podľa mňa lepšia ako Škótsko, ale myslím si, že Škótsko bude druhé. Nech to máme aj nejaké také prekvapenie menšie. Potom tuto som sa držal síce, že Kanada a Mexiko ako prvé, ale ja si myslím, že Turci budú prví. To je podľa mňa také, že 50-50 medzi USA a Tureckom. Turecko má lepší tým, USA bude mať zase domácich fanúšikov, ale proste si myslím, že Turecko bude lepšie. USA dáme druhé, no a tu si môžem vybrať, že Austrália alebo Paraguay. Neviem, dám Austráliu, Lokanov tam nabehnú a Paraguay ako štvrtý, to je asi jedno, takže tak nedám ani jedno. Dobre, teraz poďme do skupiny E a tu dám ďalšie prekvapenie, že dám Ekvádor prvý, majú Hinkapieho, Pača, Kajseda. Ja si myslím, že oni ich obrana to zvládne. Sice v útoku nepoznám pomaly, vlastne ani nepoznám. Vlastne počkaj, ne, z Ekvádoru poznám. Nepoznám. Aha, to je Luis Descovmis, no to je jedno, ale proste si myslím, že Ekvádor je prvý. Pobrežie Slonoviny druhé. Nemecko až tretie. Ja to proste nejak tak strašne cítim. Ja tým Nemcom absolútne neverím. Chce mali dobré majstrovstvá Európy, ale moc im neverím. Ale tak dajme tomu, že takto je to nejaké prekvapenie. Tuto som chcel dať Švédsko ako prvé, ale keďže som videl ich baráž, ktorá bola absolútne, že ty kokos strašná, tak spravím to takto. Holandsko prvé, ktorým tiež akože moc neverím, ale tak no, čo mám spraviť. Švédsko druhé, Japonsko tretie. Jasné, oni napríklad aj minulý šampionát porazili Nemcov, ale vidím to na tretie miesto a potom ich dám zo skupiny. Dobre, tuto ideme na Gčko. Belgicko dám prvé, pretože to je to podľa mňa bez debat. Irán alebo Egypt, no dobre, dáme Egypt, dáme Irán, vôbec neviem, či sa tam dostanú, keďže Donald Trump tam neviem, niečo spraví a Nový Zéland akože štvrtý ako to je asi jedno, ale je proste Irán for the win. Dobre, poďme na Hčko. Tu sa vidím Španielsko ako prvé, to je podľa mňa krajina, možno ktorú dám ako aj, že vyhrá, záleží ak podľa toho. Nemám presne koho určeného, že kto by mal vyhrať, záleží podľa toho, jak to tu vznikne, podľa toho to spravím. Uruguay dám druhú, Saudská Arábiu tretiu, síce to bude dobrý zápas Uruguay a Saudská Arábia, ale tak dám ich tretích a ten štvrtý to aj neviem čo je, takže to je jedno. Kašem na to. No. A tuto máme Francúzsko, Senegal, Norsko a Irak. Tak dáme prvé Francúzsko. Ja si myslím, že Norsko, všetci ich vidia ako takého čierneho koňa turnaja,
ale v tom dobrom, ale ja ich dám až tretích. Ja si myslím, že Senegal ich porazí alebo proste remizujú. A Senegal viac roztrieska Irak. A Irak dáme samozrejme štvrtý, akože podľa mňa je to skupina, takže chudák Irak. Poďme sem na J. Argentína prvá, síce moc Argentínu nemám rád, ale tak no, proti Rakúsku, Alžírsku a Jordánsku, tak hádam sa nemusíme baviť. Ja to proste takto dám. Plán na Alžírsko porazí Jordánsko, v Jordánsku nepoznáme ani jednoho hráča, takže to je jedno. Dobre, a poďme tu do skupiny K. Ja by som to dal také prekvapenie, že síce Portugalsko, tých okosov tam majú parádnych hráčov v strede zálohy. Bruno, João Neves, Ruben Neves, Vitinha. Ty kokos, to je najlepšia záloha na svete. Keby hral nejaký futbalový tím s týmito 4 záložníkmi, ty kokos, to by akože po banger Alzas. Obrana je tam Ruben Dias, ktorý je taký João Cancelo, ktorý je moc ofenzívny. A potom tam majú tých z Portugalska Antonio Silva a títo. Takže ja to dám Kolumbii, ktorá tie juhoamerické štáty sú také, že im viac verím. Portugalsku dám druhé, ale to je moje také asi posledné prekvapenie, čo spravím. Uzbekistan tretí, jedinko tam poznám Kusanov a Kongo na čele s pánom Bisakom tam štvrté. A poďme do Elka a tu by som dal prvé Anglicko, a síce tam nejde Palmer, Trent, ale tak podľa mňa Tuchel vie, čo robí. Chorvátsko druhé, Hanu tretiu. Neviem, či tam náhodou nebude aj Kelvin O'Fleury, ale tak netuším ešte. Dneska sa hrá prvý zápas. Čo je s tým? Ja je dobré, že to dalo. A teraz mám ešte ísť vybrať tretí. OK. Tak nejaké štáty, ktoré budú tretie. No poďme, čo je s tým? Seka. No nič. Dobre, už to načítal. Dobre, tak poďme od hora. Určite dám postup Maroko, Nemecko, Česko, čo som slúbil. Dám Saudov, dám Bosnu. No, a tu si môžem Norsko dám. Ten Irán, neviem. Dám Irán, proste, for the fun. Uzbekistan nedám. Hanu, Austrália, Japonsko. Dám Japonsko. A dám to takto, neviem, podľa mňa, prečo nie. A poďme do knockoutu, jak to tu napísané. Ekvádor, Maroko. Ty kokos, to by bol veľmi dobrý zápas, ale Ekvádor, Maroko. Ty kokos. Ja si proste idem Ekvádor a síce Maroko je fakt, že dobre, oni boli v semifinále minulý šampionát, ale neviem, dávam Ekvádor. No Francúzsko, Japonsko, tak hádam sa tu nebudeme o niečom baviť. Korea, Švajčiarsko. Čiže bude to dobrý zápas tiež, podľa mňa. Nebude to také, že 10-10, hej, ale tak proste bude to vyrovnaný zápas, ale dám tých Švajčiarov. Oni majú fajn tým, dám ich, prečo nie. Holandianom alebo Škótov dám prekvapenia, Holandianom vôbec neverím, dám tam Škótov. Portugalsko, tiež dobrý zápas, ako som povedal, že fakt, že dobre. A dám Portugalcov, Chorvátsko už na svoju zlatú éru za sebou. Španielsko, Rakúsko na Španielsko. Neviem, čo sa mi to porobí. Turecko a Bosna Hercegovina. No, a tu je to, že také prekvapenie turnaja, ja dám Bosnu a posuniem ich takto. Belgicko, Česko. Ja akože neviem, či sa mi tu chce ešte robiť nejaké také, že zázraky. Akože Česi versus Belgicko. Nie, dám tam je to ťažké, ty kokos, ako keď si tak porovnám. Ne, dobre, dám vás, bratia. Dám vás, dobre. Hej, aby sa nepovedalo. Belgicko, Švédsko, tak dáme tam Belgicko, Brazília. Dajme Brazíliu, ja si Brazíliu vidím. Senegal alebo pobrežie Slonoviny, ja si idem aj pobrežené Slonoviny, podľa oni majú dosť dobrý tím. Mexiko, Saudská Arábia, dávam Mexiko. Sice nechápem, jak sme dostali do 8 finále, nevadí. Anglicko, Norsko, to by bol tiež dobrý zápas, ale dám Angličanov. Uruguay, Argentína. Derbičko, také malé. Kámo, dám Argentínu. Vlastne tam Pessi a Julian Alvarez, ktorý dúfam, že prestúpi do Barcelony.
to poťahajú. USA, Egypt dávam USA, že z Egypta poznám, že Salaha a Marmuša to je celé. USA viac verím asi. Kanada, Irán, dám Kanadu, Kolumbia, Kolumbia, Nemecko. Kolumbii som veril, tak dám tých Nemčurov, no. A poďme rovno, že odtiaľto. Nemčúri versus Kanada, dám Nemčurov. Chcem ma moc presvedčiť, ak som už povedal, ale tak. Sú to Nemčúri, majú ty kokos. Veľmi nabitý tým. Argentína, USA, dám Argentínu. Nemecko, Argentína, to bude dobrý zápas, keď sa to náhodou stane. Mexiko, Anglicko, dávam Anglicko. Sice nechápem, ak sa zase dostali do štvrťfinále, ale oni to proste majú v portách, že majú dobrý los. Pobrežie Slonoviny a Brazília. Viem si predstaviť, že pobrežie Slonoviny by to aj vyhralo, že by to proste zatvorili a hrali na breaky. Ale dám Brazíliu, proste Brazília je moja. Česko a Bosna. Tu ešte si už vyradím, lebo ja si proste tú Bosnu idem. Chcem to mať nejaké prekvapenia, to bude tá Bosna, ktorá sa dostane aj do štvrťfinále. Portugalsko, Španielsko. Ty kokos, to už tak skoro, hej. Vieš čo, v 8 finále, hej. Ty kokos, no. Dám Španielov asi, ale tak, no, chudák Roncek, no. Ja mám, tí Španieli sú podľa tak nabití, že to proste zvládnu. Škótsko, Švajčiarsko. McTominay alebo Šaka. Dám Škótsko. Neviem, verím proste tomu Škótsku a Ekvádor, Francúzsko. Francúzsko si ten Ekvádor nebol až taký. Dobre, poďme teraz zase hora. Štvrťfinále. Osemfinále. Áno, štvrťfinále, ok, ja som úplne etablovaný. Francúzsko dám. To akože bez debat. Španielsko, Bosna. Tu už Bosnu musím vyradiť, ale kokos, no tá Bosna je nejak podozrivo ďaleko, no. Takže proti Turecku a Čechám, no to bude veľmi zaujímavé. Brazília a Anglicko. Ty kokos, to keby sa stalo, to by bol banger, ale ja si proste idem tú Brazíliu, síce nemajú úplne najlepší tým, ale ja im verím. A Argentína, Nemecko. Neviem. Dajme tomu, že povedal som, že tým Nemčurom neverím. Dáme Argentínu. Tak tento zápas nechám na potom. Idem na to radšej semifinále. Ty kokos, ja mám takéto semifinále, hej. Čo ti dáva? Tak prosím, keď táto predikcia mi vyjde, tak by to bol najväčší banger. Francúzsko, Španielsko. Srdce mi hovorí Španielsko, rozum mi hovorí Francúzsko. Čo mám ísť, rozum alebo srdce? Dobre, idem podľa srdca, dám Španielov. Proste, mimo tých Španielov, Pedri, Jamal, tam proste to, ja im verím. A Brazília, Argentína. Neverím, že Argentína sa dostane dvakrát za sebou do finále. Dám Brazíliu. A teraz Brazília, Španielsko. Povedal som, že Brazíliu si idem. Verím Španielsku, verím Brazílii. Dostali sa do finále. Ale ja, myslíte si, že dám Španielov? Viem, že teraz možno niektorí mi budete hovoriť taký hate troška, že Brazília, že sú úplne cooked, ale skúsil som si zahrať aj vo FIFA s Brazíliou, vyhral som to na penalty proti Španielsku vo finále, čo som sa tam tiež dostal. Myslím si, že by aj tak nejak v realite to mohlo dopadnúť a ešte teraz typnem nejakého toho najlepšieho strelca, podľa mňa najlepší strelec nebude z Brazílie, dám zo Španielska a podľa mňa to bude Lamine Yamal. Jasné? On není moc gólový až tak, ale keď už som ho dal do finále, tak dajme tomu, že vo finále dá tiež gól, potom niekde tam roztrieska nejaký úplne, že neviem čo, cez čo tu prešli, no cez Bosnu, že tu proste môžu rozstrieľať a proste, že tam dá niečo. A najlepší asistent nedám Jamala, sice som Portugalsko vyradil už v 8 finále, ale dám Bruna Fernandeša, keď on teraz dal 21 asistencií v Premier League, tak dám jeho. A prekvapenie turnaja dávam Brazíliu a Bosnu, dám dve, proste také prekvapenia. Taký čierny koň by som nedal, akože aj tá Bosna, ale ja čierny koň dávam týchto Škótov, ktorých som dal až do štvrťfinále, čo je podľa mňa dosť dobré. A taký, že omyl turnaja to môžem nazvať, dávam Švédov, lebo sa strašne hajkujú, že Isaac, Gyökeres a tak, ale ja si myslím, že to nedajú. Tak toto by bola moja predikcia na World Cup.
2026. Lajkuj a odoberaj, dúfam, že si to pozeráš do konca a čaute.